moje prvé video z Pet Simulatoru. Jedno by ste už videli. Máme teraz druhé. Jak vidíte, zajtra bude update. Ukážem vám dneska. A najprv sa pozrieme do Pet Simulatoru. Tak, vyzdvihneme staker, keď ho máme. Tak, vyzdvihnúť, jo, dobré. Tak. Tak, bude zase Hype Event, s tým jeden z vajíček. Mám 11 rank. 6 repeatů maximum. Tak, jak vidíte. Tak. Vidíte toto všetko. Tak, a tu sú obory, čo mám v inventári. Môžete všimnúť v daycare už. Čo som vám ukazoval v jednom videu. Huge, happy, computer. Potom máme toto, toto. Ja mám jedno vajíčko. Potom mám toto a VIPčko mám. A mám také. Svoj ten trón, ale už ho nemám. A to iný môj inventár je taký. Mám mystery ticket, k tomu sú highback. Mám mystery, tu si ešte urobíme kľúčik. Dobre, nie to som nechcel. Mám šarmos. Takú mám multimátku. A na update. Budem točiť video, lebo za 50 beračov, ak som natočil short, budem streamovať. Lebo teraz ešte nemôžem streamovať. Na chvíľu budete mať vlastne nič. Na chvíľu zatvoríme. Počkajte chvíľu. Ja si tu musím nájsť toto jedlíky. Tak. OK. Ja ešte nemám Twitterový účet, tak pozrieme sa aspoň takto. Tak, tu sú nové lokácie. No, toto je prvé. Ďalšie taká. Potom taká a ďalej niž. A potom máme tu potato mod, to 200 fps, keď takto farmy, hlavne na telefónoch, sa vám nebude sekať. Nájdete tu pri trading a toho, OK. Tak. Tu máme videjko, počkať, ja ho rozšírim. Vidíte, neseka to a má potato mod. Nie, ja som si preklikal, počkajte. Tak dobre, toto je, načítavaj. Tak, tu sú nové pety. A to je všetko. Ešte bobketka. Možno zajtra sa objavia ďalšie líky. Zatiaľ máme také, iné som nenašiel.
To je ten istý. No, som nenašiel. A ešte toto tu. Čo to je? Nájdeme, ako toto je starý update. Ale to môžem zrušiť. Počkajte, zruším. Dobre, vrátime sa do Pet Simulator späťka. Tak. A hlavne pre update si nechajte školku. Zatiaľ nevyberajte toto tu. Ja si teraz vyberiem dneska a zajtra nevyberajte. Tak, a daycare si zajtra môžete vybrať zajtra a potom ho dáte a potom nevyberajte. Pred updateom si nevyberajte daycare. A potom, keď vám nebude farmiť dobre, tak použijte. Tak. A ja ešte čo zariadím, počkajte chvíľu. Tak. Teraz sa presunieme do Brookhavenu. Keď chcete, hlavne. A viete čo, nie je do Brookhavenu, ale kto chcete vedieť môj Robloxový nick, vám ukážem. Počkajte chvíľu. Tak. Ktorý by to mohol byť? No asi, tento tu. Tomás, potržítko, 8678. Pridajte si ma do friendoch a budete so mnou na private, hoci kde. Pridajte si ma. Ja vás príjmem. Keď chcete mi poslať čo do mailu, tak napíšte, pošlite hocičo. Hlavne, keď hrajete Pet Simulator. A toto by bol koniec videa. Dajte like, dajte odber a čus.